Dnes sme v obci, ktorá nie je len miestom na mape, ale predovšetkým priestorom pre skutočný život. V slovenskej dedine chceme ukazovať práve takéto miesta s dušou, zázemím a budúcnosťou. Pri tejto príležitosti sme navštívili Moravské Lieskové, kde sme vyspovedali samotného starostu, ktorý nám porozprával o všedných i sviatočných dňoch v obci. Prvá otázka, čo si teda na svojej obci najviac ceníte, keď sa pozriete na jej zázemie? To je taká otázka, veľmi jednoduchá, ale skrýva sa za ňou veľa. Pretože v prvom rade si cením to, že som sa tu narodil, že tu od vlastne samého začiatku žijem. To je pre mňa také najviac považujúce. No ale samozrejme, či, jak som to už niekoľkokrát spomenul aj v iných prípadoch, či teda je tu obec modernejšia, alebo máme vybudovanú infraštruktúru, alebo máme tu nejaké služby. Základom všetkého je tá naša krajina. Takže najviac si na našej obci cením to prostredie a vlastne tak, ak je situovaná a všetko to, čo tou históriou vlastne prešlo a dostalo nás to až do dnešnej doby. Takže vlastne je to taká vďaka, nie len to, že si to cením, ale som aj vďačný za všetko to, čo sa doteraz u nás vybudovalo, čo všetci pred nami, akým spôsobom to spravili. Super, takže na to nadviažeme, lebo okrajovo ste spomenuli tie infraštruktúrne projekty. Na ktorý z týchto infraštruktúrnych projektov, za ktorými teda stojíte aj vy, ste najviac hrdí a prečo? No na samom začiatku sme riešili v prvom rade ten najpáčlivejší problém, čo bola teda u nás kanalizácia v obci. Prevádzkujeme našu samostatnú kanalizačnú sieť aj s čističkou odpadových vôd. No a je to taký najdôležitejší projekt, čo už vlastne je vidieť aj v tomto období, aj teda v období posledných rokov, že na to môžeme stavať. Keď chceme niečo budovať, či už bytovky, ktoré sme tu dali v roku 2022 do prevádzky, či už je to nejaká prestavba služieb objektov, kde sú nejaké reštauračné zariadenia a tak ďalej, tak všetko by to bolo ďaleko komplikovanejšie, či prevádzkovať alebo len zriadiť, keby nebolo tej kanalizácie. To je akože jedno také spektrum, že je to ten komfort. Druhá vec je životné prostredie, lebo my sme tu kedysi čovku mali, v 96. roku zanikla, no a vlastne tá sieť, ktorá bola používaná tak, ako bola. No, to už je za nami, chvála Bohu, máme to v tejto dobe vyriešené, ale treťou takou dôležitou vecou je to, že ťažko by sme budovali aj tie projekty, ktoré robíme v dnešnej dobe, že ktoré sú už teda také pohľadové na imidž obce, na komfort a na to, že ich aj ľudia vidia, lebo v tých prvých rokoch všetci sme len tak konštatovali, že robíme a nič není po nás vidieť, lebo mali sme peknú cestu, tak niekde bola poškodená, tak cesty sa u nás celkom dobre dali do poriadku po tom projekte kanalizácie, ale stále sme vlastne len nejakú čiernu cestu zamenili za čiernu cestu s nejakým otvorom, ale to není len o tom, že či je tam tá kanalizačná šachta, prípojka z toho domu, lebo ten život si svojím spôsobom išiel aj vtedy. Ale dôležité je to, že vlastne teraz nemusím mať v hlave nejakú ešte takú brzdu, že keď niekedy niečo, že to budeme musieť zase rozkopávať. Takže vlastne už, jak aj sa patrí, sa začína od základov, najprv zo zeme a potom ideme hore. Dobre, nadviažeme teda na to, čo ste povedali. Aké projekty, na akých projektoch aktuálne pracujete v obci? Prvý z tých takých aktuálnych, lebo čas sme dokončili na konci roka, robili sme detské ihrisko z programu Rodinka. Takže to už máme úspešne ukončené. Robili sme oddychovú zónu v našej prvej tej miestnej časti, lebo obec má 3 miestne časti: Brestové, Bučkové a Šance. Tam sme robili tiež oddychovú zónu pre deti, také malé detské ihrisko. A predtým pol roka v auguste 2025 sme začínali s projektom revitalizácia tohto nášho centra, spevnené plochy v časti obecného úradu, zdravotného strediska a robíme vlastne taký nejaký nosný bod pre túto obec, že kde by ľudia mali takú oddychovú zónu, kde by popri tom, že navštevujú služby zdravotného strediska, alebo teda dneska tam máme aj reštauračné služby, je tam kaderníctvo, fyzioterapia, ale teda nie len popri tom, aj keď sú na pošte alebo aj vo voľnom čase cez víkendy, aby sa tam ľudia mohli tak kultúrne spoločensky vyžiť. To je projekt tej oddychovej zóny. Následne sme začali s dlho očakávaným projektom, ktorý máme od roku 2016, Zberný dvor. Ten v podstate tiež už je spustený, je vo fáze, kedy už sa čas veci aj začína tak rysovať. Tiež sme museli improvizovať v rámci výzvy, ktorá bola cez Ministerstvo životného prostredia, lebo nebola v plnom rozsahu, ako bol projekt spracovaný, takže
to si vyžadovalo nejaké technické úpravy. A ďalším projektom, takým väčším je, u nás má veľmi veľkú tradíciu spieranie, silový šport, máme reprezentantov, teraz boli momentálne aj tento víkend naše decká na súťaži, kde zase posunuli nejaké slovenské rekordy, boli na majstrovstvách Európy, no a cvičili v takých dosť, by som povedal, aby som to tak ľahko, takých smutných podmienkách, ale z tých smutných podmienok nám vyrástli celkom dobré výsledky. No takže z Fondu na podporu športu sme získali dotáciu a momentálne sa ten športový objekt, ktorý bol dotedy len takým nejakým malinko zrekonštruovaným rodinným domom, tak sa dáva do takej fázy, že bude to skutočne reprezentatívny priestor a taký, že bude na využitie nie len pre spieranie, ale máme tu už 20 rokov fungujúce občianske združenie Relax, ktoré som teda aj osobne zakladal, a to je také kondičné posilovanie. Máme tam vybudované v priestoroch jednej triedy materskej školy taký silovejší, máme tam program a potom sú tam aj také pohybové, čo teda vlastne aj v časti v tej novej budovy alebo zrekonštruované bude vo vrchnom poschodí cez 130 metrov taká telocvičňa. Takže to je tretí taký projekt. No, okrem toho ideme z plánu obnovy v rámci tých rýchlych energetických opatrení robiť určitý zásah v základnej škole a základnej umeleckej škole, kde teda sa idú vymieňať okná, majú už tento rok v októbri vlastne 16 rokov od výmeny, sú hlavne technicky nevyhovujúce, čo už teda pri tých deťoch je asi základ všetkého, zvýšené bezpečnosti, ale aj energetická úspora tam bude, budú sa tam odizolovať ešte vo väčšej miere stropy, takže to je ďalší taký projekt. No a popri tom sme spracovali projekt na rekonštrukciu kultúrneho domu, tedy sme momentálne v tejto fáze neboli úspešní, ale budeme ho podávať znova, veríme, že sa to podarí. Toto sa všetko veľmi dobre počúva a klobúk dole pred tým, čo všetko teda ste sa už v obci podarilo zrealizovať a čo teda ešte len plánujete zrealizovať. A ako sa vám darí spájať možno ten taký tradičný život, tie tradície s tým moderným spôsobom života? Žije to tu vlastne ešte? Máte nejaké akcie, podujatia? Ľudia sa tu stretajú? Žije tu ten komunitný život? Áno, popri ekonomike a popri rozvoju, tak musí ísť aj kultúrny život, lebo keď nebudete mať ľudí, tak môžete tu mať čokoľvek, ale nemôže to byť ľudo a duchoprázdne, takže samozrejme aj tá kultúra. A už nehovorím len o kultúre, aj šport. Máme tu celkom dobre naštartovaný aj futbalový klub a sa nám podarilo po niekoľkých rokoch z dotácie futbalového zväzu získať peniaze, postavili sme tam tribúnu. Takže máme zaujímavý aj fanklub u nás, niekedy to tu až veľmi žije. Hlavne do mládeže sa investováva popri tých spieračoch a futbalistov tu máme aj kolkársky klub, kde teda tiež hrajú naši jednu z tých vyšších líg, prebojovali sa. Máme aj také okresné súťaže alebo také pohárové a samozrejme, že je tam takisto tá všade nevyhnutá práca s mládežou. Vo veľkom pracujú s mládežou, takže to je v tejto športovej časti. Okrem toho teda, ako správna dedina, máme tu dva dobrovoľné hasičské spolky, čiže náš Moravsko-Leskovský a DHZ Bučkovec. Takže tam takisto teraz máme mládež konečne po dlhom čase, kde sa nám podarilo už tretí rok dať dokopy partiu mladých nadšencov a teraz boli momentálne 2 týždne dozadu na súťaži a niekde z takej dosť vysokej konkurencie okolo 20 získali prvé miesto. Takže to je aj tá mládež, samozrejme, že na to sa už naväzuje, že keď niekto je v určitej komunite a sú spolu, tak už samozrejme aj ten spoločenský život na to nadväzuje, že keď tí ľudia sú medzi sebou, rozprávajú sa, tak si aj teda prihrajú nejakú tú akciu, idú spolu, pomáhajú si navzájom, takže to je dobré, ale základom tej kultúry je vždy naša kultúrna komisia a ľudia, ktorí sú tu popri obci, z radov poslancov a teda aj z tých združení, ktorí sa zapájajú a ktorí sa venujú tej kultúre a to vždy závisí na tom, že aby teda bol ten človek nadšený, odovzdaný preto. A my tu máme v podstate dýchovú hudbu, históriu dlhoročnú, hrá tu naša dýchová skupina Lieskované. Tí teda v rámci nie len obce, ale aj širokého okolia nás reprezentujú. Tým sme poskytli priestory, kde sme získali do majetku bývalú kuchyňu závodov, ktoré sa tu
v 90. rokoch vlastne ešte prevádzkovali závod 29. augusta partizánske. Tá kuchyňa potom sa nedostala do majetku obca, nám sa to podarilo 3 roky dozadu odkúpiť, takže v tých priestoroch majú skúšobňu a vedľa nich v tej istej budove skúšajú také mladé talenty, furdačo. Tí si založili také mladé decká, ešte neboli ani plnoletí, založili si takú zmiešanú kapelu, v podstate taká modernejšia hudba, ale hrajú aj slovenské, zahraničné pesničky, aj staršie, ale dosť celkom dobre sa presadili, dokážu už aj mimo teda regiónu Moravského Lieskového, hrávajú už aj v rámci nielen Novomestského okresu, ale už boli teda aj cez okres v Drietomej. Najväčšia a najkvalitnejšej forme je tá naša folklórna skupina Kasanka, takže tá tiež sa pod taktovkou Marcela Neščáka a Moniky Škundovej veľmi pekne nám rozrástla a verím tomu, že aj pri tohtoročnom 50. výročí, že budú mať možnosť sa odprezentovať. Takže keby ste mali chuť, môžete sa prísť na nich pozrieť. Čiže prídeme. No, a kasankári sú zase komunita ľudí, ktorí sú odhodlaní pre všetko, tak ako hasiči, tak folkloristi. To je proste skupina ľudí, ktorí vám nikdy nepovedia nie. Oni žijú tou kultúrou a tou obcov. Čiže od toho kroja je blízko k histórii a od tej histórie je blízko k tej oddanosti a k tomu teda, že sa hlavne spája s tým to, čo bolo kedysi, takže oni žijú ešte taký ten normálny dobrovoľný život, čo sa týka obce. Tak my z tých organizácií, čo tu máme, tak som veľmi rád, že v tejto dobe tá mládež sa dokázala do nich už tak, ja poviem ani nie, že mládež, lebo niektorí tí začínajúci, ktorí keď som sem prišiel, sú o hlavu vyšší pomaly odo mňa, takže už sú takí aktívni a stáli členovia. A okrem toho teda poriadame niekoľko kultúrnych akcií, začína sa tradične pochovávaním basy a je tam teda už, či je to spomienka na oslobodenie obce, alebo sú to stavanie mája, potom tu máme takú turistiku Nepoznané Lieskove. Mimo toho tu máme občianske združenia, klub historických vozidiel, traktoriád alebo traktor paráda Lieskovská, Na plný dých, dožinky Moravsko-Lieskovské a vianočné trhy, takže my toho počas toho celého roka máme, myslím si, že na to, že koľko je aj v okolí rôznych akcií, či Javorina, alebo teda už bežné cez tie komerčné akcie, takže to kultúrne vyžitie je tu takisto dosť v dobrom zastúpení. Toto všetko, čo ste vymenovali, určite za tým nestojíte len vy, ale máte tu určite tých šikovných ľudí, ktorí vám s tým pomáhajú, takže kľudne ich môžeme aj spomenúť, že o koho sa jedná, alebo či sú to vlastne tí poslanci, alebo aj ľudia, ktorí nie sú v tom obecnom zastupiteľstve, kto vám s týmto všetkým pomáha. Tak základom všetko je zastupiteľstvo, pretože keď zastupiteľstvo nefunguje so starostom, tak nefunguje nič. Musí tam byť v prvom rade tá iskra, aby sa to zapálilo. Aj predtým, než sa to dostane na zastupiteľstvo, tak sa spracovávajú či už projekty, alebo nejaké nápady, alebo nejaké konkrétne už veci, na ktorých sa začína pracovať, už idú cez komisie alebo cez návrhy ľudí, ktorí sú ani v komisiách. Veľakrát máme aj kultúrne akcie, ktoré v podstate vznikli z ľudí, ktorí neboli v komisiách, potom postupne sa do nich dostali, hlavne čo sa týka kultúry, ako je tuto jeden náš aj nový občan, lebo sa prisťahoval do našich nových bytoviek, Martin Vaško, tak ten začal si plniť takú svoju vlastnú akciu, varenie gulášu, taký ten kotlík klasický a hostil sa to veľmi dobre, takže funguje s pomocou kultúrnej komisie a s obcov dokopy je to výnimočná akcia, takže kedysi sme to tu mávali, robil to Janko Herák, ale ten potom už vlastne následne nejak v rámci toho covidu, lebo vtedy sa to trošku utlmilo, už sme to nenaštartovali, ale teraz sa nám zase podaril ten kotlík, takže to je človek, ktorý je v podstate taký, že on si to robí sám, no a potom sú tu tie akcie, ktoré sú pod kultúrnou komisiou, tým má na starosti Monika Škundová, naša poslankyňa a táto v podstate robí už skoro profesionálne, pretože má veľmi blízko, čo sa týka aj Kasanky, k tej organizácii, aj ona je celkovo taký organizačný typ. Ale to sú len mená, ktoré sa dajú spomenúť takto navonok, ale inak sú to všetci ľudia okolo. Ľudia, ktorí sú ochotní pomáhať nezištne. Keď robíme napríklad dožinky na Bučkovci, tak celé okolie znášame tam kvety od ľudí, od susedov, kto pomôže. Je tam taký náš hlavný pomocník Pavol Neščák, ktorý nám pomáha s tou mláťačkou
My chodíme už teraz, je to celkom taká zaujímavá tradícia, ručné s kosami, kosiť obilie. Čiže naučili sme sa, jak sa kosilo obilie kedysi. Dneska sme to už vyťahli do takej formy, že tí ľudia tam idú radi a je to už taký zase nejaký kultúrny a spoločenský akt. Sa to posunulo. Ale samozrejme môj zástupca, tomu patrí najväčšia vďaka, Marian Janiga, čo sa týka toho takého poslaneckého života, alebo takého odborného, alebo života, ktorý je aj mimo pracovného času v obci, alebo teda aj v našej obecnej firme, registrovanom sociálnom podniku, čo máme PSML Zero. Aj tam teda zanecháva svoju kvalitnú stopu, takže on je taký prvý môj pilier a potom všetci s tými ľuďmi, ktorí sú okolo, neviem povedať, alebo vyzdvihnúť niekoho viac alebo menej, ale rozhodne je to tímová práca. Všetko je to tímová práca. Samozrejme áno, že treba vždy to tak nejako ťahať dopredu, lebo niekedy sú aj horšie chvíle, niekedy sa nepodarí, ale už sme sa naučili v živote, že vždy sa všetko na dobre obráti, tak to funguje. A treba v tom veriť a treba preto pracovať a hlavne sa nepoddať a byť vytrvalý. To ste veľmi pekne povedali. A posledná otázka, zhrňte mi pár vetami, keď sa človek teda rozhoduje, že by išiel žiť z mesta na dedinu, prečo by si mal vybrať práve Moravské Lieskové? Sme hraničná obec v prvom rade s českou stranou a tým pádom sme v podstate za tie roky tu boli skúšaní, či to bolo teda v blízkej alebo dávnej histórii a tá naša príroda, to všetko, čo tu je, to je najväčšia devíza. Je tu bohatý spoločenský život, kultúrne vyžitie, športové, ako som aj povedal predtým, tie kluby naše a organizácia, to všetko, čo tu je, teraz pracujú, sú funkčné, to je dôležité, nie len nejako evidenčne funkčné, ale sú skutočne funkčné aj prakticky. A hlavne teda máme tu tú občiansku vybavenosť, ktorá slúži k základným potrebám, či už sú to teda od potravín, služieb, zdravotnícky, škola, škôlka. V podstate na ten život na dedine to stačí, tak ste všetci vítaní u nás. Táto obec potvrdzuje, že budúcnosť vidieka stojí na rozhodnutiach, ktoré slúžia nielen ľuďom, ale i miestu samotnému.